Toto bol náš výlet na výhliadku v Bojniciach. V polovici cesty sme prvýkrát tankovali na samoobslužnej pumpe Slovnaft. Následne sme sa vydali späť na cesty a v Bojniciach nás vítali takýto krásny vlk a vežičky. Keď sme dorazili na miesto, zistili sme, že je v blízkosti výhliadky aj dinopark Dinono. Vpravo na obrazovke už môžete vidieť okolie priamo pri výhliadke. A po zaplatení vstupného to takto začína. Zo spodu to vyzerá tak, že to bude namáhavá túra. V skutočnosti to však dlho trvá len preto, lebo tá cesta nie je vôbec strmá. Čo robíš? Vicky skúšala skratku pre odvážnejších z hora dole a toto plechové tu je tobogán. Môže to byť sranda. Zhruba v polovici cesty na vrchol sme pociťovali výrazné ochladenie a vietor. O niekoľko minút chôdze neskôr sme dorazili na vrchol výhliadky a prvé, čo Daniela zaujalo, bolo toto. Aj napriek Vikyným protestom som to musel skúsiť. A ja som skúšala po svojom. Trval som aj na tom, že skúsim už spomínanú skratku, ale... Daniel náhodou vypol nahrávanie. Ako dôkaz, že tam bol, mám aspoň takýto záber. Toto bol náš výlet na výhliadkovú väžu Bojnice. Čajka v oblakoch.